To, čo sa zdalo minulý rok snáď nemysliteľné, získať a vyzbierať 75 000 na nové nafukovacie mantinely, sa predsa podarilo a v tejto chvíli sú nafukovačky už dokonca namontované. Skoro dvojročná snaha vedenia Speedway klubu Žarnovici sa vyplatila, inak by bola ohrozená ďalšia sezóna jedinej plochej dráhy na Slovensku. Staré mantinely doslúžili a ak chcel klub robiť aj v tejto sezóne medzinárodné a svetové podujatia, musel túto čiastku niekde zohnať. Nasledovali internetové zbierky sponzori, zbierky na samotných pretekoch od fanúšikov, mesta, no a najviac prispela Svetová motocyklová federácia. Speedway klub sa rozhodol už pri takejto vysokej investícii zakúpiť tú najvyššiu triedu A+, ktorá bola schválená len minulý rok a ktorá je povinná pre organizátorov Grand Prix. Takže podľa slov predsedu klubu, technicky sú už pripravení aj na takéto preteky. Teraz bude záležať len na tom, či im ich niekedy Svetová motocyklová federácia pridelí.